je sieť pracovísk po celej Európskej únii, ktorých poslaním je uľahčiť voľný pohyb pracovníkov v rámci Európskeho hospodárskeho priestoru. V praxi to znamená pomáhať záujemcom nájsť si prácu a uplatniť sa v zahraničí. Sieť EURES v súčasnosti spája 30 štátov Európskej únie a Európskeho hospodárskeho priestoru. V rámci týchto krajín pôsobí viac ako 850 EURES poradcov, ktorí boli vyškolení Európskou komisiou v jednotlivých krajinách. Na Slovensku funguje táto sieť od 1. mája 2004 a jej služby sú dostupné prostredníctvom EURES poradcov a EURES asistentov, ktorí pôsobia na 46 úradoch práce. Momentálne máme 22 vyškolených EURES poradcov a 34 asistentov, ktorí poskytujú informačné, poradenské a sprostredkovateľské služby pre všetkých našich klientov. Jednou z priorít činnosti siete EURES na roky 2010 až 2013 je rozvoj bilaterálnych a multilaterálnych náborových aktivít podporujúcich mobilitu medzi členskými štátmi EÚ. V rámci tejto priority sú našimi kľúčovými aktivitami výberové pohovory a náborové akcie organizované pre zahraničných zamestnávateľov a spoločné projekty v rámci cezhraničnej spolupráce. Cieľom výberových pohovorov je maximálne uľahčiť našim klientom kontakt so zahraničným zamestnávateľom, s ktorým majú možnosť stretnúť sa osobne už na Slovensku. Zamestnávateľ má na druhej strane taktiež možnosť priamo si overiť jazykové a odborné znalosti potenciálnych zamestnancov. Ďalšou výhodou je, že pri každom výberovom pohovore je prítomný aj člen siete EURES, ktorý pomôže prekonať počiatočnú trému kandidátov a môže poskytnúť uchádzačom aj jazykovú podporu. Od začiatku fungovania siete EURES na Slovensku v roku 2004 sme usporiadali pre zahraničných zamestnávateľov celkovo 381 výberových pohovorov, ktorých sa zúčastnilo vyše 9700 klientov, z ktorých bolo umiestnených 3890. Do budúcnosti plánujeme pokračovať v týchto aktivitách a rozvíjať užšiu spoluprácu aj so zamestnávateľmi z krajín, na ktorých pracovný trh sme mali doteraz obmedzený prístup. Tak dojmy boli také príjemné, tak mám sa rôzne zmiešané pocity, ale sú veľmi príjemní títo ľudia, no a v podstate aj ten rozhovor bol taký príjemný. Je to taká dobrá príležitosť, lebo väčšinou normálne každý ide cez agentúry a tam v podstate nemá možnosť sa stretnúť priamo so zamestnávateľom, nie je to také isté a takto keď má možnosť sa s tento EURES teda sa s nimi priamo stretnúť, tak človek, alebo teda ja osobne mám viac vecí také jasné. Takže aj tá predstava o tej práci je úplne iná. Aj to vysvetlenie, kde to bude, ako to bude, aké sú podmienky, tak je to lepšie počuť priamo od zamestnávateľa ako cez nejakú agentúru. Because our international firma, we need people for all country, and so we go in all Europe to find the people that we need for our international company. Yeah, very very nice because we find people that they want to work, and this is really difficult to find people that they really want to work. In Italy, it's also a little bit difficult to find it. Yes, this is sure. Oranžová sekcia, venovaná vám ako uchádzačom o prácu, obsahuje zoznam všetkých pracovných ponúk zadávaných EURES poradcami v reálnom čase. V prípade, že si nenájdete vhodnú prácu v našom zozname, máte možnosť prístupu k pracovným ponukám na európskom portáli EURES. Sezónne zamestnanie nájdete v samostatnej položke. Ďalšími položkami sú výberové pohovory, príbehy klientov vo forme EURES News magazínu a možnosť registrácie životopisu. Zelená sekcia je venovaná životným a pracovným podmienkam v krajinách EÚ EHP. Ďalšie informácie, ktoré môžete nájsť v tejto sekcii,
sú informácie ohľadom možnosti štúdia v krajinách EU/EHP, prečítať si životné a pracovné podmienky v skratke, stiahnuť si informačné letáky a brožúry, dozvedieť sa, na čo je dobre nezabudnúť pri odchode do zahraničia a po návrate na Slovensko, získať informácie o vykonávaní živnosti v zahraničí a o podmienkach zamestnávania v členských štátoch EU/EHP. V rámci poskytovania služieb sieť EURES spolupracuje s viacerými partnerskými inštitúciami a zúčastňuje sa rôznych aktivít organizovaných týmito partnermi. Medzi takéto aktivity patria napríklad Veľtrh práce, Profesia Days, Veľtrh pracovných a študijných príležitostí pre študentov a absolventov vysokých škôl, Národné dni kariéry alebo Veľtrh vzdelávania, práce a cestovania, Akadémia a VAPAK. Služby siete EURES sú dostupné prostredníctvom EURES poradcov a asistentov, ktorí vám ochotne poskytnú komplexné služby na všetkých úradoch práce, sociálnych vecí a rodiny. Kontakty na poradcov a asistentov môžete nájsť na našej webovej stránke www.eures.sk. Ak by ste požadované informácie na slovenskom portáli EURES nenašli, k dispozícii je aj Európsky portál pre pracovnú mobilitu. Ak by ste mali otázky, naši poradcovia sú vám k dispozícii v našom virtuálnom stánku. Na vaše otázky vám budú môcť odpovedať aj v online diskusii pod touto videoprezentáciou.